Dobrý deň, volám sa Karin Mikulášová. Som lektor, mentor, coach a výtvarník. Čo konkrétne si odnesú účastníci môjho tréningu, závisí od toho, čo je témou, obsahom, rozsahom, akú mám skupinu, koľko mám na to času a ako veľmi sú ochotní spolupracovať. Takže to, čo som už povedala a často hovorím na svojich workshopoch, odniesiete si z kurzu, z workshopu, stretnutia, tréningu len toľko, koľko do toho zo seba dáte, koľko pustíte, koľko odprezentujete, koľko priznáte a koľko si budete chcieť užiť. Každý lektor by sa mal zamyslieť nad tým, ako sa má neustále zlepšovať. Takže mal by si položiť tú základnú otázku, ako zistím progres svojich lektorských zručností. Opýtam sa supervízora, keď som lektor v nadnárodnej alebo v nejakej spoločnosti, kde ma niekto vedie, alebo opýtam sa účastníkov workshopu, opýtam sa toho, kto ma platí, to znamená toho objednávateľa, opýtam sa na nejakom inom kurze, pôjdem na nejaký náču, to tiež radi lektori robíme a vrelo to odporúčam. Kľudne choďte aj na kurzy iných lektorov, aj iných oblastí. Ja ako výtvarník by som asi mala ísť a aj chodím aj na nejaké technické kurzy, pretože ma vždycky zaujíma, čo robia tí iní. A ako pozorovateľ, ako mystery shopper sa zamýšľam nad tým, čo z toho sa mi páčilo a chcem to použiť do svojho vzdelávania a čo sa mi nepáčilo, čo by som vynechala, urobila inak. Je to potom taký problém, že už potom si až tak neužívate to vzdelávanie, ale stále ste jednou nohou ten profesionál, to ako keď ste nejaký hodnotiteľ jedla alebo ochutnávač vín, že neviem, či si dokážete vychutnať to jedlo až tak, keď to stále robíte s tou myšlienkou, že zlepšujem sa, pozorujem, nakupujem, vzdelávam sa. Určite je fajn navštíviť rôzne kurzy, prečítať si literatúru, alebo si urobiť taký vlastný checklist, takú hodnotiacu, ako keby tabuľku, že dodržal som čas, dodržal som obsah, naplnil som rozsah, aká bola spätná väzba. A určite ja aj z coachingu používam škálu a všetkým to odporúčam proste povedať si, ako som to pocitovo mala, ako to vnímam, kde sa chcem posunúť. Takže nájdete si svoj spôsob, rozhodne to nezanedbajte, nezaspíte na vavrinoch, že to som už 200 krát školil, tak ma proste nič neprekvapí, pretože práve ten 201. krát vás prekvapí nejaký účastník alebo niečo, čo ste neočakávali. Tu sa dostávame k takej zaujímavej otázke, či sa vnímame my lektori ako značka, ako niekto, kto už má svoje meno vybudované a naozaj, ak ste dobrý lektor a pracujete v určitých témach, tak niektorí účastníci vám dajú takú spätnú väzbu. My sme prišli na to školenie kvôli vám, my sme u vás už boli, nám sa to páčilo, my to chceme znova zažiť. Chcú zažiť vás, vašu energiu, aha momenty, chcú sa tešiť, páči sa im vaša rýchlosť reči, prezentácia, komunikácia, čokoľvek, čo s nimi robíte. Takže áno, lektor si vlastne svojím menom, svojou prácou, svojou prezentáciou buduje značku a je fajn, keď tá značka sú aspoň 4 Ačka. Lektor by sa stále mal zamýšľať nad tým, kde nájde nejaký priestor na sebareflexiu, kde nájde odpovede na to, ako sa neustále zlepšovať. To je otázka, ktorou by sa mal lektor stále zaoberať. Vlastne je to celoživotné vzdelávanie, celoživotný proces a lektor sa musí neustále vzdelávať. Zamysleli ste sa niekedy nad tým, že by ste fungovali úplne bez sebareflexie, že by vás nič nerozhádzalo, žiadna spätná väzba by vás ani neposunula, ani nenadchla, ani nerozplakala, že by ste boli bez sebareflexie, to znamená, boli by ste nereflektívny lektor? Ja si myslím, že taký lektor nemá dlhú životnosť, pretože pokiaľ nie je špička vo svojom odbore a nikto iný na celej zemeguli nepozná ako keby to, čo robí, tak bez sebareflexie sa existovať nedá, pretože dopyty účastníkov sú rôzne, potreby účastníkov sú rôzne, situácie, ktoré riešite, sú proste nenaplánovateľné. Akokoľvek sa pripravíte na vzdelávanie, nikdy neviete, čo ešte môže nastať. Proste to hlava nevymyslí, zažijete to v procese tvorenia a spolutvorenia vzdelávacieho programu s tými účastníkmi. Reagujete vy na nich a oni na vás. A preto by lektor mal stále reflektovať potreby a spätné väzby od tých účastníkov. Takže stojím si za tým, že nereflektívny lektor veľmi skoro ukončí svoju kariéru vo vzdelávaní.